Ďakujem veľmi pekne súťažiacim, ktorí sa zapojili do súťaže o výhru dvoch listkov na premiéru opery kozifantute. Tak už sa neviem dočkať a pristúpime k tomu. Dobre? A výhercom sa stáva, trochu napätia, Lazaro Hodelín. Takže Výhercovi gratulujem. Prajem mu príjemný pobyt v hlavnom meste Bratislave a krásny umelecký zážitok z premiéry opery Kozy A tí, čo ste nevyhrali, tak vás pozývam už 22. januára na premiéru tejto krásnej opery.